Vianoce sú pre mňa najpeknejším sviatkom v roku. Milujem tento sviatok, hlavne preto, že sa vždycky ako rodina stretneme. A tento rok budú Vianoce výnimočné, pretože priletela moja sestra Mirka s priateľom, takže si robíme krásne slovenské Vianoce. Vždy so slovenskými zvykmi, kapusnica, namiesto kaprika máme nejaký sýbaz alebo red grouper, dva šalátiky vždycky robím, všetky tie tradície okolo, čo má byť, to zachovávame. A darčeky 25. ráno neexistuje. U nás 24. a vždy zásadne pred večerou. To je tradícia rodiny Belohorcových. Žiadne, že sa navečerejeme a po všetko je pred. No a čo sa týka snehu, tak namiesto sankovačky a gulovačky tak ideme ráno do parku, potom sa ideme okúpať na pláž, alebo skočíme do bazéna. Tak to sú naše také typické Vianoce v teplom klímate.